Čaute všetci, ja vás vítam u nového videa. V dnešnom videu to bude fakt špeciálne. Zahráme si Brawl Stars a trošku popušujeme pohárky. Dúfam, že si to užijete. Čau. Dobrý deň. Ja vás vítam u nového videa. V dnešnom videjku si pušneme trošku môj Brawl Stars účet. Pušneme si aj bazár na Hypercharge. A trošku si zahráme, lebo chcem získať Legendary Startup za 11 000. Ok, ideme na to. Fajn, čiže teraz ja si musím odomknúť všetky tieto vecičky, čo tu máme. Fitchings, potom by sme mohli ísť sola, ale ja neviem, aké mapy sú na baza dobré, čiže asi toľko. OK, tak môžeme ísť na prvú hru. A ešte nie. Dobre, celkom fajn brawlery, ale ja som lepší. To si myslel, že ma hneď takto dá z prvej. Capek si dal covery. Ja som Bas Rakeťák. Nikto nedá hneď z prvej rány. Dobre. Nevadí. Furt sa dá. No, čo? OK. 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 To bude lepšie. Idem si po túto česku, či jak sa to, neviem, jak sa to má. Že mi keď tak napísať do komentu. Títo noví brawlery, ja neviem ani čo robia. Tak to je Ježiši mačka. Dáva dosť veľký damage. Dosť. Fuck. OK. Začíname z hurta. Možno potom prepiem na Brawl Ball. OK. Sníba. Kol, ty si netrafíš, ty si slabý. Viete čo? Ešte som dneska nevyužil ulty, tak... Ešte som keď som to zle využil, tak... Super. Kol to nevie, kam sa trafa. Ja trošku vystrčím. Ja viem, že to je camping a že vy z toho videa nič neužijete, ale... Mária, pomoc! Sem niekto je. Ja som to vedel. Skúsim si to
To sa nedá. Pozri, koľko má power cubov cápek. Typci timujú. Alebo ja neviem, čo robia. Fuck it. Si robíš srandu? No. Tak moc pohárikov som si neposlali, čo tu mám fričko. OK. 15. To nie je moc veľa. Ale dá sa. Mám ranket, veci, blbosti. OK, ešte párkrát vyhrám. No, dúfam. Ak nevyhrám, tak to bude iba prestrihnuté. Alebo zrýchlené. No, chcem to make a splash, ale ty si taký splash ako Cash. Ježi, ma to odpustí úplne niekam. Cepeka mal si tiež na power 9. Po 10? Mechal, ku mne sa nepritiahneš. Som strašný chaos. Týček. Nezahrávaj sa so mnou. OK, nenabíja sa mi ultína, to je dobre vedieť. Ba celkom akože ripu. Hihiha. What the fuck? Barley, ty si zlý bravler, ty sa so mnou tu nenaťahuj. Nie. Eat my bubbles. Ty kokos, jaká hláška. Eat my bubbles. Chod tam máš Edgara, chod tam. Toto je rage push. To není push, to je rage push toto. To hrozné toto, koľko som zase dostal tých plusových vecí. OK. Ja som Degeš, či ja si startupy nechám na ďalšiu sezónu. Proste, asi toľko. Dneska unlocknem Piper, tak ďalšie video bude rage push s Piper. Možno nebude rage, možno to bude iba push. Ale musíme mať dobre vytúnenie. Ja mám na draka hypercharge a neviem, čo robí. Počkaj, toto je kto? Celkom fajn bravler. Zapozriem ešte sem, že čo mi tu ešte chýba. OK, with 3 battles in showdown, to je... Tak vyhrám, tak to budem dosť veľa a potom pôjdem už asi na niečo iné, asi na ranked, nie na rankedy vôbec. Ranked nie. Pretože nemám rád rankedy, ale pretože som celkom slabý. Ja mu dám na 3 hity tú Česku, je dám na 4. Toto ako je.
Squeak je fajn celkom. Chcem sa na toho Edgara piť. No, Edgar. Celkom držím teraz. A dúfam, že to bola výhra. Nice. Pane Bože. Dobre, o 3, 4. Are you sure about that? Ešte ďalší? For what? To jak málo levelov som dostal. Robíš som zo mňa srandu. Tak ja sa tu naťahujem pri jedných sprostých 200 levelov. Ok, fajn, ako chceš. Keby vás zaujímalo, prečo mám toľko v mínuse, nie. Zvolené možno áno. Ale akože neprepadol som. Ale prepadol. Pamätáte si obdobie Barryho, keď vychádzal Barry? Keď vychádzal Barry. Tak, no. Z takého dôvodu vtedy vymazali chat. Nie, vôbec prečo. Ale akože, veď to nevadí. No to ešte to normálne. What the fuck? No, to sa ani nechcem. To je Scott versus Shelly, hej, to mám. Ja to sa neviem. No nie, napokon. To je strašne drahé, tieto skiny. Ja by som potreboval vedieť, koľko mám blingov. Celkom dosť. To je fajn. Ale že by som si zahral Leona a dali na ňu 40. Ja by som dal 40. Tak push, ale moc sa mi to nechce. A ideme otvoriť Stardropy, tak toto na mňa jasne čakajú, tak ideme ich otvoriť a z každého jasne, že bude R. A rare. Tretí. No, aspoň čo. OK, ale koní sa mi hodí. Koní sa mi fakt hodí ešte. I need two. Keďže som veľmi silný Leon hráč, tak si ho ideme zahrať. On bol môj prvý legendary brawler. Trippy, troopy, tropa, tripa. Inak hej, keby ste sa ma pýtali, prečo tak dlho nevychádzali videjka. Sám neviem. Ten čurak Dynamite.
No to už fakt štve. Vidím, že koľko mám HP. To je čo za bravlera? Teraz zabil niekoho. O tak nie. A fakt. Fakt som v minuse ešte aj viac zlomom. Koľko má byť pohárikov? Koľko mám mať pohárikov? OK. Keď mám 30, pre mňa by som mal mať... Ja som v mínuse. O 40 pohárikov. OK. OK. Ide na to deal. Áno, presne tak, Marko. Dion. Wow. To je cool. Lily mám veľmi rád. To je veľmi dobrá pravolka. Lily. Fakt. To je dobrý obeď. Megapik. Sandy Crow. To je môj teraz, to je môj hlavný účet. Úplne divné, akože hlavný. OK. Som celkom slabý, že hej, to je môj vedlejší účet. Hugo Distro. Toto je môj najslabší účet. RIP. Ja som akože viceprezident. Jak? To je môj účet na starom mobile. Ale nie je to moc dobré. Čiže OK, ja teraz rozmýšľam, že čo idem robiť s tým Leo. Lebo som až 40 pohárikov v minuse. To úplne nechcem hrať, keď som o toľko pohárikov v minuse. Ale zase chcem si ho tam vrátiť. Ale nie. Takže každý hrá s týmto géniom. Vieš, že géniom, to je génium. Ja poviem. Čo? Nie, ja som slabý, čiže idem pušnúť. Rank 50. Rank 50, aj presne. Ja presne to kúkam na kamošov profily. To kto je? Či toto za brawlera? To je taký medikál brawler.
Ja si vôbec nepoznám. Ja som fakt dlho nehral Brawl Stars. Ľudia, možno v novom videu, ktoré vyjde, budeme hrať Bed Wars. Ale iba možno. To vážne? Čo? Skedy mám Buster Hypercharge. Vyzerá, že ja na to dozvedám úplne zvláštne veci. To je fakt rage push. To je najviac hrozná vec, ktorá sa mi mohla stať. Čiže teď mi prepadnúť nemôžem. Fakt! No nejak. Šľak traf. Ako to mohlo stať. OK. Fajn. Končím.